Kým si Anthony udržiaval svoje príjmy na dosah, pokladal ich za dostačujúce. Jedného krásneho dňa bude prirodzene vlastniť mnoho miliónov, nateraz nachádzal zmysel bytia v teoretickej tvorbe esejí o pápežoch z obdobia renesancie. Bolo to odrazom rozhovorov s jeho starým otcom hneď po návrate z Ríma. Dúfal, že nájde starého otca mŕtvého, no keď zatelefonoval z prístaviska, dozvedel sa, že Adam Patch je na tom zase pomerne dobre. Na druhý deň skryl svoje sklamanie a vybral sa do Terrytownu. 8 kilometrov od stanice vošiel jeho taxík na starostlivo upravenú príjazdovú cestu, ktorá sa preplietala ozajstným bludiskom múrov a plotov s ostnatými drôtmi chrániacich panstvo. Povrávalo sa, že to všetko preto, lebo bolo úplne jasné, že keď sa dostanú k moci socialisti, prvý, koho zavraždia, bude starý Cross Patch. Anthony meškal a ctihodný filantrop ho očakával v salóne so zasklenou verandou, kde si po druhý raz prezeral ranné noviny. Jeho tajomník, ktorý bol pred svojim prerodom hazardným hráčom, hostinským a všestranným zvrhlíkom, uviedol Anthonyho do izby a vystavil na obdiv svojho spasiteľa a dobrodincu, ani čo by predvádzal poklad nesmiernej hodnoty. Vážne si podali ruky. Som strašne rád, že sa ti vodí lepšie, povedal Anthony. Starší Patch sa zatváril, ako by bol videl svojho vnuka naposledy minulý týždeň a vytiahol z vrecka hodinky. Meškal vlak? Spýtal sa mierne. Podráždilo ho, že musel na Anthonyho čakať. Trpel sebaklamom nielen v tom, že v mladosti riešil svoje každodenné záležitosti s najväčšou úzkostlivosťou, dokonca do tej miery, že každý záväzok splnil do poslednej bodky, ale aj v tom, že to pokladal za priamu a hlavnú príčinu svojho úspechu. Tento mesiac meškával veľmi často, poznamenal s nádychom nesmelého obvinenia v hlase. A po dlhom vzdychnutí dodal: sadni si. Anthony sledoval starého otca s tým mlkvým úžasom, ktorý človeku vždy udrie do očí. Rozpätie jeho 75 rokov pôsobilo ako nejaké zázračné mechy. Prvá štvrtina storočia doňho vdúchla plnosť života. Posledná štvrtina to všetko z neho zase vysala. Vysala mu líca, hruď, zaoblené ruky i nohy. Kruto sa domáhala jeho zubov, jedného za druhým, zatlačila mu malé oči do tmavých, modrastých váčkov, poskrúcala mu vlasy, na niektorých miestach mu zmenila sivú farbu za bielu, na iných zase ružovú za žltú. Bezcitne na ňom presúvala farby, ako keď dieťa robí pokusy s vodovými farbami. Potom mu cez telo a cez dušu zaútočila na mozog. Zoslala na ňo nočné potenie, slzy a neodôvodnené obavy. Rozčesla jeho náruživú normálnosť na dôverčivosť a podozrievavosť. Z hrubého materiálu, z ktorého bolo vybudované jeho životné nadšenie, poodsekávala desiatky nepriebojných, pritom však nedôtklivých, neodbitných predstáv, jeho energia sa stvrkla na namrzenosť rozmaznaného dieťaťa a jeho túžbu pomoci nahradilo pochabé detinské želanie, aby sa zem rozozvučala hudbou hárv a chválospevmi. Keď sa obozretne dotkli spoločenských formalít, Anthony cítil, že by mal načrtnúť svoje zámery a zároveň ho záblesk v starcových očiach varoval, aby sa, aspoň zatiaľ, nezmieňoval o svojej túžbe žiť v cudzine. Želal si, aby mal Shuttleworth v sebe toľko taktu a odišiel z izby. Shuttlewortha nenávidel, ale tajomník sa pohodlne usadil v hojdacom kresle a rozdeľoval medzi oboch Patchovcov pohľad svojich vyhasnutých očí. Teraz, keď si už tu, mal by si niečo robiť, povedal starý otec potichu. Niečo dosiahnuť. Anthony čakal, že ešte dodá, aby si po sebe niečo zanechal, keď sa pominieš. Potom nadhodil.
Myslel som, mal som taký pocit, že by bolo možno najlepšie, keby som sa venoval písaniu. Adam Patch sa strhol pri predstave rodinného básnika s dlhými vlasmi a 3 milenkami. Dejín, dokončil Anthony. Dejín? Akých dejín? Občianskej vojny, revolúcie? Nie, starý otec, dejín stredoveku. Súčasne mu v hlave skrsla myšlienka o dejinách pápežov z obdobia renesancie, napísaných z nejakého nového uhla. Jednako bol rád, že povedal stredoveku. Stredoveku, a prečo nechceš písať o svojej vlasti, o niečom, čo poznáš? No, vieš, že som žil dosť dlho v cudzine. No áno, ale prečo by si mal písať o stredoveku, to teda neviem. Doba temná, tak sme to obdobie nazývali. Nikto nevie, čo sa vtedy stalo, a nikto sa o to ani nestará. Hlavná vec, že to už máme za sebou. Niekoľko minút pokračoval o zbytočnosti takýchto informácií, dotkol sa prirodzene španielskej inkvizície a korupcie v kláštoroch. Na to dodal: myslíš, že budeš môcť robiť niečo v New Yorku? A mieniš vôbec pracovať? Druhú časť otázky vyslovil s jemným, takmer nepostrehnuteľným cynizmom. Ale áno, iste, že starý otec. A kedy s tým budeš hotový? No, najprv si musím urobiť osnovu a ešte predtým kopu veci prečítať. Čakal by som, že toto si už urobil doteraz. Rozhovor sa prerývane dopracoval k odseknutému záveru. Keď tu Anthony vstal, pozrel na hodinky a poznamenal, že popoludní má schôdzku so svojím agentom. Pôvodne mal v úmysle zostať niekoľko dní u starého otca, ale bol unavený a otrávený z búrlivej plavby cez oceán a vôbec nemal chuť znášať rafinované a farizejské mentorovanie. O niekoľko dní sa znova ukáže, povedal. Tak či onak, práve vďaka tomuto stretnutiu si práca v jeho živote našla miesto ako trvalá predstava. V priebehu roka, ktorý odvtedy uplynul, si zostavil niekoľko zoznamov odborníkov, ba dokonca si povymýšľal aj názvy kapitol a rozdelil si dielo na časové obdobia, no zatiaľ nebol na svete ani jeden napísaný riadok a nič nenasvedčovalo tomu, že niekedy uzrie svetlo sveta. Neurobil nič a v rozpore so všeobecne uznávanou základnou logikou sa zmohol iba na to, že sa zabával s viac ako priemerným obsahom.